Kreatívci som sa veľmi tešil, lebo tušenie ma neklamalo, bol to zákon príťažlivosti rovnorodého, stretol som tu veľa uvedomelých ľudí, kreatívnych ľudí, ktorí pracujú na svojom sebarozvoji a na tom, aby ovplyvňovali to okolie a menili to k lepšiemu tento svet, takže cítil som sa tu veľmi dobre, takisto som zahral nejaké 2 skladby, ľudia to prijali v pohode, myslím, že to sem zapadlo a veľmi rád sa zúčastním aj na ďalšej udalosti, na ďalšom evente, lebo môjim cieľom je podporovať tieto projekty aj nejakou svojou účasťou a takisto aktivizovať sa nielen tou účasťou, ale aj vo svojom reálnom živote, takže jednoznačne s touto myšlienkou rezonujem. Ďakujem za priestor. A touto cestou zároveň pozdravujem Kreatívnu bránu, Creative Gate. Nech sa darí, sme na jednej lodi. Ideme na to.